Poriadky máme v Bratislave na Dunajskej smere na Štúrovu. Ale však my sme na Noviaka nečakali, my sme mali čo robiť, ale kvôli nemu sme museli ísť skôr, tak akože. Tak. Dobre, majster, dobre. Aj na budúce, bez pozretia. To sa nedá ísť ani na trojke už. Ešte pôjdeš doprava, a ešte dávame prednosť. Áno, komu dávame prednosť? Komu dávame prednosť? Aj, ty skoro havária! Skoro havária! Ty sú tam skrátka neni. To je ako vážne, ty Autobusár sa takto veselo dokoná. To je ako vážne? Ty kokos. To bola už akože maximálna drzosť, ale toto. Investor dodal, že strategické projekty by nemali byť predmetom politizácie alebo nie, až tak, aby si neblokovala križovatku. Tak, aby si nerobila takéto kokotiny. Pápežom Františkom viac ako 90 000 ľudí. Čo bol ten pôvodný prvý návrh, tak štát sa ušetriť na sebe len menej ako 5% z toho celkového konsolidačného balíka, pretože jediné riešenie, ktoré je tam navrhované, ktoré znamená ušetrenie výdavkov na sebe, na svojej spotrebe, je Cyklista červená eur za zníženie personálnych nákladov štátnej. Moja za debilných vyčinálnych. Ty kokos. Ty kokos, ezt még elüti autó, bazd meg! Čo sú dneska všetci priebaní? Kokos skurvený, že tam máš pripojovací pruh, ty buzerant. Vyjebaný fas. Ešte vyblikávaj, ty kokos skurvený.